Máte na stole cenové ponuky a pýtate sa, prečo sú rozdiely ceny také priepasné? Nebudem chodiť okolo horúcej kaše. Áno, naše trávniky sú drahšie, tie luxusné, možno dokonca najdrahšie na trhu. Vysvetlím vám prečo. Nečítajte len čísla, tu je návod, ako nenaletieť. Dovoľte mi upozorniť vás na začiatok na niečo dôležité. Ešte predtým, než kúpite trávnik z Holandska, povedzte si jednu zásadnú vec. Odkiaľ skutočne pochádza? Mnoho firiem totiž dováža lacné čínske trávniky cez Holandsko a následne ich predávajú s nálepkou trávnik vyrobený v Holandsku. Nenechajte sa oklamať, pýtajte sa na certifikát výroby, nielen dovozu, pretože rozdiel medzi lacnou Čínou, poctivou holandskou výrobou nemusíte vidieť na prvý pohľad. Zoberte do rúk vzorky a položte ich vedľa seba. Prezrite si ich z každej strany, možno uvidíte, ako sa tá lacnejšia nepríjemne leskne. Teraz ich pohľadkajte. Čo cítite? Máte pocit, že hladkáte igelitové vrecko? Skúste k ním privoňať. Kvalitný trávnik má neutrálnu vôňu, zatiaľ čo lacné plasty často nepríjemne zapáchajú. Teraz tá tvrdá skúška. Otočte vzorku a silne ju zlomte. Kvalita drží. Pri lacnej čínskej výrobe sa zadná strana väčšinou láme a drolí. Po pár rokoch v záhrade sa vám takýto trávnik jednoducho rozpadne. Verte mi, už sme ich vymenili niekoľko. Je tu však ešte väčšie riziko, ktoré okom nevidíte. Lacné dovozy z Číny často nemajú žiadne certifikáty o pôvode materiálu. Môžu obsahovať ťažké kovy, ktoré sa časom uvoľňujú. Holandský trávnik má všetky osvedčenia, spĺňa prísne európske normy. Nenechajte sa zlákať nízkou cenou. Lacný trávnik preplatíte častou výmenou. Investujte do kvality, ktorá vydrží dlhé roky. Vyberajte rozumne. Nekupujte mačku vo vreci alebo spod čínsky plast v holandskom obale. Zavolajte nám, porovnajme to spolu.